Čaute, moje meno je AskaSK a vítajte o ďalšieho videa 8 najsilnejších Pokémonov v Pokémon GO. 8 je Lapras. Lapras dosiahnutím s najvyšším CP až 2980. 7 je Arcanine. Arcanine s maximálnym počtom CP 2984. 6 je Snorlax, ktorý stále spí. No proste Snorlax s maximálnym CP 3113. 5. miesto Zapdos, legendárny Pokémon, ktorý reprezentuje tým Instinct s maximálnym CP 3114. 4. je Moltres s maximálnym CP 3240 CP, ktorý je tiež z týmu Valor. 3. miesto Mew. Tento Pokémon není síce legendárny, ale je veľmi vzácny a maximálne CP môže mať 3300. 2. Dragonite. Konečne chytiteľný Pokémon, ktorého môžete chytiť aj doma. S maximálnym CP 3500. A teraz už o niečo silnejší. 1. miesto Mewtwo. Tohto Pokémona asi netreba predstavovať. Je to najsilnejší Pokémon s počtom 4145 CP. Ak sa vám toto video páčilo, dajte like. Vidíme sa u ďalšieho videa. Čau.